Hej, čo je tu nejaký koncert? Dobre, môžeme? Môžeš? Áno. Môže, ako sa hralo v Kešmarku? Kešmarok! Hej, mama, hej, dobre. Ľudia boli aj tí. Kešmarčonia? Kešmer... Kešmar... Kešmarci? Kešmarovci? Kešmarovci boli vynikajúci, hlavne tá baba, čo tam furt bonzovala. Tam je na baba strašne, akože to povie mame, to sa mi ľúbilo, ako to povie mame, a ja hovorím, ona bonzuje, to sa mi ľúbilo velice. Boli dobrí, boli takí komunikatívni, si myslím, že keď je publikum komunikatívne, keď je publikum komunikatívne, tak je to dobré, pretože tá odozva je super, parádna, mal som pocit, že sa hýbali s nami. Takže prídete aj hore? No to nie je isté, to vylúčuje sa. Teda nevylúčuje sa, ale aj sa to môže, nie je vylúčené, že či prídeme, to ja nemôžem slúbiť. Hahaha, ty si to tu na kameru nahráš a potom mi povieš, prečo ste neprišli, ja to mám na kamere, nie? Nie, to nemôžem slúbiť. My prídeme radi, ale nie je to isté, jak spieva Ivan Tasler, je to o hviezdach. Je to o hviezdach. Je to vo hviezdách. Kešmarok, hej, mama, hej, to super, hej, na brna, ha, ha, hu. Syn mi z kapra 3 dni sral, jel podlahou mňa. Kešmarčonia, kešmarkovci a kešmarky. My je vám radi prídeme, ale nemôžeme to slúbiť, pretože Brahma nás učí neklamať. Ó, veľký Brahma. Heja mama, hej, heja mama, hej. O ja, to by stačilo aj. Ďakujem, ďakujem. Vynikajúci rozhovor.